Impact Factor predstavuje priemerný počet citácií, ktoré získali v danom roku články publikované v časopise v 2 predchádzajúcich rokoch. Oficiálny Impact Factor nájdeme v databáze Journal Citation Reports, ktorá je pod databázou Web of Science. Otvoríme si databázu Web of Science. Na úvodnej stránke databázy Web of Science v hornej ponukovej lište nájdeme záložku Products. Klikneme na ňu a z vyrolovanej ponuky si vyberieme možnosť Journal Citation Reports. Do vyhľadávacieho okna napíšeme názov hľadaného časopisu alebo jeho ISSN. Ak nám databáza neponúkne hľadaný názov, časopis nemá impact faktor. Zobrazia sa nám bibliometrické hodnoty o časopise. Aktuálny impact faktor sa udáva za predchádzajúci rok. Ak chceme zistiť impact faktor za všetky roky, vyberieme si možnosť View All Years. Zobrazia sa nám štatistické údaje Journal Impact Factor a Journal Impact Factor Percentile in Category. Ak chceme vedieť len informácie o Impact Faktore, vypneme si zobrazovanie Journal Impact Factor Percentile in Category.